Mišo, mokol som. Ty potom niečo pošleš. A už nám konečne ide mikrofón. Ahojte, tak čo? Jako zvieratka? Bavíme sa? Chcem to počuť teraz. 3, 4. Dnes v noci to bude peklo. To bude peklo, samé rohy tu vidím. Krásne baby, rohaté, tigrice. A niekde medzi vami je bejátka. Ale ktorá to je tá bejátka? To je ono! Trúbte, to je ono, tigri. Každý, kto má to, čo miláčiť, čo? Áno moja, ty si bejátka, počkaj, hneď tam prídem, zistím, či si naozaj bejátka. Áno, ty si miláčik rodiny, 45, to je ono, yes. Počúvajte, tigri, ako sa bavíte, dobre? Naozaj? Takže sa tešíte, čo? Na ďalší koncert, na ďalšie divočiny a na ďalšie šialenstvá. No, kamaráti moji. Čože? Ako? Ne, vy ste páni. Ty si pán. To si zabil, kamarát. Za chvíľku pôjde dýchová kapela, ktorá vám odprezentuje svoje prvé nahrávky, potom pôjde... Tigrici, málo alkoholu tu je, že? Chvála Bohu, že nepijete, to som rád. Tancujte krásne. Máte farebné vlasy, po niektorí možno aj vedia, čo hovoria. Ale inak kozel je dobrá vec. Tomu neodolá ani starý malovec. Áno, dobre. Tak nastav reproduktory. Hádajte, ktorá kapela pôjde. Skúste hádať. Ktorá? Ešte raz. Jako, Peťo? Čo som hluchý? Úplne vpredu. No dobre, sem poď, stále kričíte sem poď. To je ono. Tak zakričíme ešte raz všetci spolu. 3, 4. Desmo. To je ono, nebudeme čakať toľko. Ešte raz znova. Desmo. To je ono, tak, rohaté. Kto má Máme aj nejaké svietidlá? Dajte na hlavu všetci, čo... To je ono. Tak, toto by ste mali vidieť, to je nenormálne, čo to tam hen svieti s batérkou a tá farebná táto. No, dobre, kurátka moje, dobre. Idem sa spýtať, koľko to bude trvať. Vedúci, koľko bude trvať, kým sa to pripraví? 3,5 sekundy. 3,5 sekundy? Tak toto je iná. Rátame spolu. 3, 4. No čo, môžeme začať? Áno? Že ešte ne, lebo to nemá zapnuté, tak poďme ešte raz skúsiť. 3, 4, 3, 2, 1, teraz! Zapnuté? Vedúci, idem sa spýtať, počkajte. Zapnuté, vedúci? Ja som to vedúci, tuto. Ale ty to zapínaš. Ja už som sa tak tešil, že Desmond začne, rozumieš, o 3 sekundy a on nič. To je zabité. Že? Na tom... Dečka, toto je fakt zabité. Ja tu môžem stáť, alebo sedieť s mojimi kamarátmi tuto zo security a Desmond ešte stále není. Rohaté. Ideme kričať. 3, 4. Desmond, Desmond. Koľko ešte?
10 minút. 10 minút. No nech sa páči a nech sa nehnusí. Babi, ja už ani neviem, čo by som vymyslel. Čo? Súťaž? No poď sem. Začneme so súťažou. Dobre, okej. Ktorá ďalšia bejátka? Dvíhajte ruku. Ktorá je ďalšia bejátka? Tak poď aj ty, takisto. Poďte obidve. Prihláš sa. Poďme. Poďte ku mne, dievčatá. Ktorá je ďalšia bejátka? Poď, žlto. Ne, ty si bola už. Nebola, tak poď. No dobre, že vraj mám tu bejátku, ale ona je Pipina, skrytá Pipina. Áno. A ona chce Alina. Alino, si tu nejaký Alino? Poď sem, poď ty. No poď. No, nejdeš? Miláčik. Tá, to je ono. Tak. Čo? Ne? Yes, tak to má byť, chlape. To sa mi páči, to je ono. No, dievčatá, máme všetky 18 rokov. Áno. Takže už máme všetci 18 rokov. To je... Poď sem, ty. No už mám čo je, vyplima, alebo čo? No, teraz budeme skúšať takú vec, súťaž. Ty si kto? Pipina. Tak, dobre. Ty si? Zuzana. Ty si? Lenka. Ty si? Aďa. Ty si? No, ja si to nezapamätám, ale nevadí, dobre. Teraz budeme súťažiť. Počúvajte, teraz budete chlapi, všetci zavrieť tomuto chlapcovi. Všetci, áno, to pozeráš, čo? On si zavre oko, jedno druhé, teraz v tejto chvíli. Zavre. No poďme. Zavri, tak. A teraz sa nejaká baba poboská a či uhádneš, ktorá to bola. Poďme. Prvá. No. Druhá. No poď, neboj sa. Tretia. Štvrtá. Piatá. No poď. Tak, a teraz mi povedz poradie. Povedz mi po poradí, ktorá ťa ako boskávala. Ideš. No prvá, ktorá to bola? Čo, uhádol si, alebo čo? Dobre, tak prvá. Dobre, ďalej. Ktorá bola druhá? Nie. Áno, ale to už si vybuchol. Nič, dovidenia, čau, kamo. Ďalší adept sa hľadá. Ktorý má záujem? Poď sem, poď ty, poď. Poď, opatrne, aby sa nič nestalo zbytočne. Tak, ale tento raz to bude trošku iné. Tak, čiapku si dáš takto, aby to nikto... Babi, môže byť? Áno? No, dobre. Takže, zakrieme oči a ideme. Prvá, ktorá chcete, poďme. Nie, ktorá musí, no poď. Poď, daj pusu. Tak, druhá. No, to bola taká pusa, jak naozaj. Tretia. Tak, štvrtá. No, a piatá. Čo? Ne, ty poď. No poď. No dobre. Tak hádaj. Poďme. Ktorá bola prvá? Neuhádol. Ne. Tak neuhádol si nič, už to nebudeme aj skúšať, nemá to zmysel, teraz to urobíme inak. Dievčatá, ďakujeme ti, kámo, môžeš ísť, teraz to urobíme inak. Nájdeme adepta a zostane tu len jedno dievča. Poďme. Idete? Hádajte medzi sebou. Poďte, kameň, nožnice a tieto veci. Ovládajte, poďte. Tak poďme. 3, 4, poďme. Raz, 2, 3. Dobre, kameň, všetky vylúčené. Dovidenia, ďakujeme. A teraz poprosím 4 chlapcov. Poďte, poď.